Celého penziónu Diamant, chceli popriať vašim narodinám všetko najlepšie. Veľa šťastia, veľa zdravia. Nech tento deň je pre vás výnimočný a nech sa vám splní všetko, po čo vaše srdce najviac túži. Nech vás Pán Boh sprevádza na každom kroku a nech ešte dlhé roky prebývate medzi vašou rodinou. Takže všetko najlepšie a veľký sa až do rána. Ďakujem. Bratia, sestry, chcem vás oboznámiť našej Ane, ktorá oslavuje 60. výročie. A postupne najprv rodina, deti, vnúčata, nech sa páči pogratulovať. No. Čaru bez? Manžel, nie? Oh. Ako prvý manžel. Ako dcera Žaneta s manželom a vnúčatami. A dáva 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 eur, potlesk veľký. Další na olení. Sandra. Sandra ako vnúčka. Vnúčka. A otec manželku. To je ako syn Haniny. Dáva 100, 200, 300, 400, 500, 600,
700, 800 euro. Potlesk. Ako ďalší syn. Volá sa. Fero s manželkou a vnúčatami. Ako dar reťazku dáva nevesta pre svokru a syn. 100, 200, 300, 400, 500, 50. Potlesk. Dáči syn. Čo to je čin? Milan. 100, 200, 300, 400, 500, 600 euro. Vnúčata a nevesta. Princezna. A reťazku zlatú dáva ako vnuk pre babku. A nevesta. A prichádza ďalší syn Ivan. Ivan Veľký. Ako s manželkou a vnúčku. A dáva flašku storočnú. Vino. Ako dar dáva pre mamku 300 eur. Ďakujem syn. Vlado. Vlado Dzurila. A manželku dáva 100, 200. Potles, treba furt potles. Minka. Minka ako... Od sestry dcera. Od sestry dcera. Ale to je moje maminka, ona mňa vychovala. To je vychovala. 300. A to ja. 300 eur. Zabudla kvitku. No ďalší na olení. A teraz prichádza riaditeľ, podnikateľ, metrostav. Ja som pri neho robil dakedy, dobre mi platil a je výborný. Neoklával som sa. Cyril, potlesk Cyrilovi. Je brat. Cyril a metod. Sto, 200, 300, 400. Potlesk. A to volá. Policajti volajú. A to je zase ako...
Cyrilová dcera, ako sesternica, no. Netier s manželom. Sto, 200, 300 €. No, našho podnikateľa Cyrila kamarát, manželko, tu je a manželka. Sto, 200, 300. Ako sestra Marina vychádza. A sú sesternice? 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 Tu. 100, 200. 200 €. Tu, sesternica. Ako sesternica, švagriňa, jak sa voláš? Marina. No. Išla Marina do cintorína. To je pesnička. Sto 150. 150 tisíc. Ďalší. Janka pod rodiní s Jankom, Hraškom. To je dobré načení, tam da musí byť. Sto, 150, 200. Teraz ide moja manželka, Amalia Milia, ako moja manželka. Prajem jej, mojej kvadrine, veľa zdravia, šťastia, aby sa dožila 260 a ešte 120. No. No. Dáva 100. 150, 200 tisíc.